Takže čaute, ja som Molky a vítam vás pri 9. epizóde How to Beat BMX Shop. Dnes si ukážeme trik, na ktorý ste všetci čakali snáď 50 rokov a je to backflip. Kto nám tento trik však vysvetlí lepšie ako Roman Pichy Pichnarčík. Takže čaute. Backflip je jeden z trikov, ktorý by chcel určite vedieť každý začínajúci alebo pokročilý rider. Každopádne môj tip je naučiť sa lepšie jazdiť v parku alebo na dirtoch, trošku sa vžiť s tým bajkom, dostať nad ním väčšiu kontrolu a určite vedieť ovládať nejaké basic triky, ktoré ste sa mohli naučiť v predošlých epizódach. Aj keď tento trik v podstate nie je až taký ťažký, ako sa na prvý pohľad môže zdať, na začiatku vie dosť potrapiť. Netreba sa toho bať, treba ho proste skúšať a trpezlivosť backflip prináša. Tak teda bližšie ku backflipu. Ako prvý krok by som si určite zvolil vyššiu rýchlosť, ako idete normálne na nejaké basic triky. Možno nejaký ten jeden zášlap. Ako druhý krok je nájazd na radius, respektíve kicker, na ktorý nachádzate mierne pokrčený. Najazdujete na kicker, kde prichádza tretí krok, a to presúvate svoje ťažisko tela dozadu nad úroveň zadnej osky. Tak ako by ste chceli na tom kickeri potiahnuť sa trochu do manuálu. Štvrtá časť nastáva, keď na predné koleso opúšťa koping. Vtedy sa začíname hlavou pozerať dozadu a rukami a ramenami taktiež ťaháme dozadu, ako keby sme chceli prepadnúť pod bike. Ako piatý krok začíname točiť backflip. V tomto bode je najzákladnejšie sa nezľaknúť straty všetkých svetových strán a proste stále sa pozerať dozadu, vydržať v tej rotácii, až pokým neuvidíte dopad. Posledný krok nastáva, keď už uvidíte dopad, dotačate posledné stupne, pripravujete sa na dopad a odchádzate backflip. Tento trik vám odporúčam učiť sa do foampitu, aby vás neodradili prvé pokusy od ďalšieho skúšania. Proste treba tento trik skúšať, nezľaknúť sa ho, nebáť sa ho. Tie výsledky sa dostavia. Ideálne je si vždy prvé pokusy natočiť, potom si ich prezrieť a zistiť, kde robíte chybu. Ak nemáte k dispozícii foampit, nič sa nedeje, môžete to skúšať kľudne aj do sena, do vody alebo prípadne do snehu cez zimu. My ale takúto možnosť máme, preto si vysvetlíme tento trik bližšie. Takže prvý krok, väčšia rýchlosť, druhý na ten kicker prikrčený, tretí je, vchádzame na kicker, svoje ťažisko prenesieme dozadu za zadnú osku, štvrtý, na kopingu sa ťaháme a pozeráme stále dozadu, piatý, držíme rotáciu, stále zaklonený, prikrčený, v prípade ladíme a čakáme, až kým neuvidíme dopad, a šiestý, odjazdujeme backflip. Jedna z najväčších chýb, ktoré môžete robiť pri backflipe, je strach. To je jednoznačne, púšťate bicykel, bojíte sa proste otočiť ten backflip, odhodíte ho preč od seba a to je asi najhoršie, čo môžete robiť. Druhou chybou je, že sa pozeráte dopredu, respektíve prestanete sa pozerať dozadu. Zakloníte tú hlavu spätne, tým pádom dávate tomu spätnú rotáciu a zastavíte tú rotáciu backflipu, nedotáčate ten backflip. A tým sa vám môže stať, že sa vám ten bike odlepí od nôh a vám uletí. Ďalšou základnou chybou je zlé ťažisko tela pri odraze a tým rotácia je veľmi slabá, prípadne až nulová. Proste musíte to ťažisko tela dať za zadnú osku, za úroveň zadnej osky a potiahnuť sa dozadu. Ako náhle budete niekde v strede nad bicyklom a len zakloníte hlavu, tak proste tú rotáciu tam nedostanete a proste ten backflip nijak nedáte. Ďalšou podobnou chybou je, keď presúvate svoje ťažisko tela, respektíve bedrami sa prisúvate k riaditkám, kedy tú rotáciu úplne spomalíte a veľmi ťažko sa takto otáča a proste si to neviete takto vychytať ďalej. Ďalšou chybou je, že veľa ľudí sa zvykne pozerať na stranu a nie za seba. Proste tá hlava musí ísť priamo dozadu, ako by ste chceli, ja neviem, na 12. hodinu proste pozerať priamo hore, nie na stranu. Lebo tým, že hlavu zatlačíte viac na bok,
tak vás to vyosí a dopadávate tým krivo, prípadne ide to viac do fléru, jak do backflipu. Ak máte zvládnutý backflip, čiže otočenie celej rotácie až na kolesa, tak vám ostáva už iba posledný krok k úspešnému backflipu a to cítiť sa v ňom pohodlne, vyladiť si ho natoľko, že si ho viete prispôsobiť na každý skok, každému dopadu, každému odrazu, rôznej diaľke. Na kopnutejšom odraze sa robí backflip ľahšie a na pličom za ňou musíte viac zabrať. To isté platí aj pri vzdialenosti, čím väčší skok, tým ten backflip točíte pomalšie, čím je skok menší, tým musíte rýchlejšie to back otočiť. Spomenuli sme si, že v tom backflipe proste musíte byť mierne pokrčený, keď ho začínate robiť, a to z tohto dôvodu, že keď ho proste pretáčate, tak sa v ňom môžete vystrieť, to vám tú rotáciu trošku spomalí a tým si vyladíte ten backflip až do dopadu. A naopak, ak cítite, že nemáte rotáciu na to, aby ste otočili ten backflip, tak sa zase pritiahnete viac k bajku, sa prikrčíte a to vám dodá na rotáciu. Posledný taký pro tip, ak už máte ten backflip vychytaný, odjazdený a chcete si ho ešte trošičku viac vyskyliť, tak odporúčam oddialiť zaklonenie hlavy pri kopingu o trošičku neskôr. To vám pomôže ten backflip si trošičku viac vychytať a postupne do neho môžete pridávať ďalšie triky, ktoré už ovládate. Toto bol dnešnej reportáže od Romana Pichtarčíka všetko. Verím, že reportáž Ako sa naučiť backflip vám pomôže pri učení ďalších vašich trikov a ak chcete vidieť ďalšie naše epizódy, tak sledujte náš kanál na YouTube a my sa vidíme pri ďalších epizódach. Zo Starej Ľubovne, Patrik Molnár.